Ľudia, keďže je už nový rok, tak som si pre vás vymyslel taký menší špeciál. Že túto ďalšiu časť, ktorú idem teraz natáčať, tak vám ukážem, ako to prebieha pred natáčaním. Vždycky pred natáčaním si tento môj kumbálik takto uzavrem. Pozerajte sa. Toto odhaknem, takto, hop, toto padne dole a zrazu tu už mám proste svoj malý priestor. Áno, mám tu aj ohrievač. Za ďalšie, tu si sadnem takto za môj počítačík, hej, otvorím si natáčací program, čiže OBS-ko. Mám zapnutý natáčací program a vždy pred natáčaním kontrolujem, že či mi ide mikrofón. Raz, ako môžete vidieť. Mikrofón šlape, keď vidím, že funguje, tak už len si zapnem hru a vlastne idem natáčať. Ja mám prichystanú hru a zároveň aj program na natáčanie. A teraz vám ukážem z druhého pohľadu, ako začínam natáčať videá. Dobre, všetko točí. Zdravím vás do... Počkaj, nemám zapojené sluchatka, pardon. Zdravím vás u ďalšej časti z hry Gas Station Simulator, dámy a páni. V dnešnej časti si pôjdeme vyprátať ten sklad. A keďže je ten nový rok, tak mám tu pre vás menšie prekvapenie. Čaute, dámy a páni, vítajte. Áno, vidíte, ako natáčam videá. V dnešnej časti sa, dámy a páni, nebudeme môcť venovať zákazníkom, keď tak potom, keď upracujeme ten sklad, ale dneska by som proste chcel sa venovať tomu skladu, pretože tam je proste čistý grc, ten odpad tam. Tak, čerpacia stanica je zavretá, ja ešte vyrobím týchto dvoch, dobre, oni už odchádzajú, super, výborne. Dneska je zatvorené, dneska sa nepracuje, sorko. Mne sa to uložilo tam, aby som zistil, ako mám otvoriť brány, ale to už dávno vieme. Tak, dobre, to vieme, to máme z minulej časti. Máme tu koše a vidím to tak, že budeme potrebovať asi také 2 alebo 3 odvozy odpadu. Poďme si začať, pretože proste je tu toho veľa a treba to spraviť a samé sa to pravdepodobne neurobí. Takže ideme to pomaly, ale isto. Počkaj. Vysvetli mi, odkedy chuchvalec Sena robí kovový zvuk. Však ale hoď to tam! Dement. A svetlo tu není, ty koko, však je tu tma jak v riti. Ak tu nej svetlo, není no. Dámy a páni, ja vám to pravdepodobne asi zrýchlim s nejakou dobrou hudbou, pretože proste to je len toto vynášanie odpadu, tam a naspäť behanie, potom občas odviezť odpad a proste to je celé toto dokola. Takto, ak to vidíte, proste takto to je. Ja vám to teda zrýchlim, dobre? Aby ste nemuseli pozerať celú túto pasáž, pretože ja tu budem aj tak väčšinou ticho. Počkaj. Bacha! Zajímavý paleťak teda. Už mám plné koše aj ten druhý, pretože proste zasraté seno. A musím objednať, tentokrát musím objednať odber... Krista boha! Musím objednať... Ja som debilný, ja som vytupený. Jednoducho musím objednať zber odpadu. Tak. A teraz si zase počkajte, aj bože, to je tak dlhá robota toto. A idem to aspoň vyhádzať von, keď to vynesú, tak to hodím zase do koša. All my friends are dead, push me to the edge. All my friends are dead, push me to the edge. No, OK, takže odnesli nám koše, ako môžete vidieť, máme to tu prázdne a ideme to zase naplniť. Už som si tu robil takú malú kôpku, takže ja si to idem všetko zase nahádzať sem do koša. No jasné, takto presne som to nechcel. To sa tam inak nedá dať? Dobre, dáme to na vrch koša, je mi to jedno. Si to zaberá tak 90% o veľkosti toho koša, ale však nevadí. Ale ja toto proste všetko naháčem zase do koša. Nech sa môžu otočiť ešte párkrát. Aj na ganu, dámy a páni, zabudol som povedať, že som trochu chorý, ale to ma nezastaví od toho, aby som si proste natočil video. Nič není také silné, aby ma zastavilo
OK? Nič nie je také silné, aby ma to zastavilo proste v natáčení videí. A tie dosky by tam mohli ísť trošku lepšie, to by ma potešilo. Toto akože čo, to nemôže vyhodiť odtiaľto? To je tu akože neviditeľné, alebo čo? Ja by som pekne toto všetko dal preč, aj toto preč. A tu by som, ja neviem, dal niečo, neviem čo, ale proste dalo by sa to zdekorovať, keby toto ide preč. Ale je tu toho fakt, že halda. Je tu to proste mraky a ja tu nič z toho nechcem. Takže všetko ide preč bez ľútosti a bez milosti, všetko dám preč. Ja môžem hrať na gitare, ukáž nerob. Dobre, stačilo by chujovinu, už ma to nebaví, poviem makať, lebo to tu bude zase na 3 dní, kým sa tu budem takto hrať. Akože úplne v kľude natlačiť celý paleťak akože do koša. Vôbec mi to nerobí žiadny problém, takže úplne pohode. Matka si ja berem, dáma pani, k sebe. Ten Macko bude pekne u mňa. Tam bude môj maskot. Ježiš, videl som ti do hlavy, brácho, práve. A kde ho dáme? Počkaj. Poďme ho dať sem. Postavím ho, dokážem ho nejak postaviť? No, skoro som to mal. A teraz vám ukážem, dámy a pani, ako dlho som sa s tým trápil, takže vám urobím krátky zostrih. Jaj, ale však nerob tu breakdance, normálne sa postav. More, toto je zložitejšie než matematiku sa naučiť, prísahám. No, hurá, kokos. Konečne, síce som ho chcel sem, aby nebol pri tom smeťaku jak nejaký bezdomovec, ale nevadí. Máš tu takýto desivý obraz, nebo sa hádam bať, bracho, si veľký už. Nebudeme pokračovať. Sklad máme vyprataný, ako môžete vidieť. Trvalo to asi len 20 minút, to nie je také zlé. A ideme to tu zavrieť. A teraz vám dám ďalší zlýchelný záber na toto celé, na túto kopu, čo musím odpratať. Pretože toto tu fakt ja mať nechcem. Geronimo! Zlomené nohy hneď na šupu. Dobre, ale ešte pred... ja môžem ešte aj odtiaľ to naložiť, aha, dobre. Dobre, toto si upraceme, keď tak ďalšej nejakej inej časti. A zistil som, že mi blbne klávesnica, pretože proste držím Včko a tá postava sa len tak random zastaví na chvíľu. Ono je to možno aj tým, že som do nej niekoľkokrát plieskal, udieral a boxoval a všetko možné, takže...
Aj týmto môže byť. Dobre, poďme si teraz objednať zber odpadu zase. A už jedu. Už sa sem vália, aha. Dobre, my medzi tým môžeme obnoviť skladište. Ideme na to, vylepšenie, poďme na to. Ja aj skladište tuto. Ideme na to, dáme pani, obnovujeme skladište a klik. Fuck. Klik. Jo, máme obnovené skladište, tak sa mi to ľúbi. Takže objednaj si ďalšie produkty v záložce dodávka na PC. Takže ideme si objednať ďalšie veci, aby sme mali proste do zásoby, pretože musí to tu bežať proste. Už máme otvorené produkty, ako môžete vidieť, áno. Ideme si objednať nealko nápoje. Takto 3. Potom tam dáme 2x Tropicolu, ďalej tam objednáme si asi svačinky, alebo alkohol, to budú chcieť, to sa tu predáva dobre na pumpách. Takto, krát 20, takto, to by mohlo zatiaľ stačiť ako prvá objednávka. Budeme platiť $300, to je akurát pohodičke. Máme 322, takže nám zostane úplne hovno, ale nevadí. Tak, výborne. Zostal nám $46, ale pozitívne na tom to, že budeme mať aspoň veci v klade. Chcel som to síce toto najprv odpratať, než čo spravím, ale spravíme to takto. Najprv vyložíme auto, ktoré nám doveze tovar a až potom sa zbavíme tejto otrasnej kopy. Taký je môj plán. Dohodneme sa takto, dáma pani. V skrine si ja vypracem tento všetok bordel, jo? Po natáčaní normálne toto všetko spracem, aby to tu bolo pekné, čisté. Neviem, prečo toto miešečka nejde preč. Ja si toto prejdem, čo všade je, aký bordel. A proste to sprácem, napríklad takéto dosky odporné tu nechcem. A proste všade, kde je nejaký bordel, to zoberiem a hodím to do koša, čiže toto bude proste všetko pekne čisté, pretože toto sa mi tu fakt nelúbi pod touto strechou. Sice je to tu tak schované, že keď ideš odtiaľto, no dobre, tak som sa pomýlil, tak aj tu je to, no. A to je, počkaj, car wash? Toto bude aj umývárka, mi chceš povedať? To snad ne, dúfam, že nebudem musieť umývať auta. Áno, netru, však už ide, Kriste páj, čo si nedočkaví. No, poď donútra s tou Tatrou. Všetko to tu vybereme, tak, napakujeme to výborne, máme to napakované, maj sa krásne, čus. Ja to zatvorím, nech mi tu nejaký zlí ľudia nepoberú moje zásoby, pretože $300 je v tom. Poďme teraz na tú kopu, keď už sme všetko vypratali, tak poďme na... všetko vypratali? Keď už sme všetko spravili, čo sme chceli, tak poďme sa zase zbaviť... Keď už sme všetko vypratali... Čo mám s tým vypratávaním? Keď už som všetko vybavil, čo som chcel, tak poďme si spratať túto kopu. Ja to najradšej robím tak, že sa postavím takto na kontajner a hádžem to takto odtiaľto do koša, hneď takto proste, stále do koša, odtiaľto tam. A tie palety neviem, jak pôjdu do koša, ale však uvidíme, vyskúšame. Á, to je malé, dobré. Dobre, volá nás ďalší odvoz odpadu. Tí smetiari za chvíľu budú takí, že... Krista pána boha, čo tam, on má toľko smetí, čo tam furt vyhadzuje, ja nechápem proste, čo tam furt vyhadzuje, čo tam má skládku, alebo čo tam má. Prečo mám túto bránu otvorenú? To čo je? Jak to, že to je otvorené? To nemôže takto byť ani náhodou. Akože hálo. No, tak sa mi to ľúbi. Vysvetli mi niekto, jak mám objednať, jak mám doplniť toto, jak to mám doplniť proste, jak. Ja sa snažím a nejde mi to. Vysvetli mi toto. Tu je medzera, že by sa tu vošiel 300-kilový muž a heň. Ja sa tam nevojdem. Ani tak, ty kokos. Jak je toto možné, toto uberá tak na realite tým hrám, proste keď takto môžeš prejsť cez takýto veľký priestor. Pozri sa, klikám na to a tu nic není. Prepínam tu proste, nič tu není, nechápem prečo mi to nejde. Asi je to tým, že tam niečo aj je, ale mal by to byť plné však kokos. Alebo ja fakt neviem. Každopádne my si ideme pokračovať v upratovaní, pretože ešte toho máme fakt veľa. Ďalší odvoz odpadu, dúfam, že už posledný.
To akože mi chceš povedať, že zbierajú odpad zadarmo, hej? Kokos, to aj tu sa dá brať odtiaľto bordel? Ja však to budem mať na týždeň, kokos. Ale ja nechápem proste prečo, z akého dôvodu mi nefunguje to doplňanie tých poličiek proste. Ja na to kliknem a tu nič není. Nič tu proste není. Ja neviem, či to má, ja neviem, prísť niekto alebo čo. Čo? Či toto som ja nenamaloval? No hneď to vyzerá lepšie. Dobre, pokračujeme, dáma pani. Skurvený paleťák. Takže toto by som mal. Posledný zber odpadu, dámy a páni. Chlapci, môžete sa otočiť ešte raz. Aj tu je plno bordelu, dáma pani, hen, pozrite sa, čo tu všetko je. Škoda, že z toho nemôžem strieľať. To bola halu, že by som mohol strieľať do terča, alebo čo. Pozrite sa, koľko aj tu je veci, toto všetko budem musieť dať preč, aj skriňu, proste všetko. Nič tu nebude, bude tu ide posteľ. A možno tú skriňu nechám, aby to bolo taký, aby to mal efekt, vieš, ale inak proste všetko, čo sa dá, chcem dať preč. Načo je tu proste koleso, mi vysvetlí. Poďme sa teraz chvíľku povenovať zákazníkom, pretože celý deň máme zatvorené. Stav paliva je nízky, koľko mám peniazy? $46. No nič, musíme, ja neviem, čo budem robiť, ty kokos. Mám $46 a nemôžem natankovať, lebo mám $46, chápeš? Skúsim to, ale podľa mňa to nepôjde. 100 litrov je $200. Nej sú peniaze, no. Zbylé palivo, 26 litrov máme, dá pani, aktuálne. Takže vidím to tak, že si musíme požičať. Požičame si, požiadať do pôjčku. Požičame si $500, dá pani. Tak, dobre, ideme si zaplatiť naše palivo, pretože musíme tankovať, chápeš? Ak to objednať, výborne, objednáme to. A ideme sa zatiaľ venovať našim zákazníkom. Sice spravím asi pravdepodobne jedno auto, ale však to nevadí. Dobrý deň, čo si prajete? Bude to plná, nebude to plná? Jak to máte? Jak sa cítite dneska? Čo máte nové v roku 2026? Jak sa cítite? Tak viete čo, ja nemám nič také nové. Furt do práce, z práce domov a tak podobne stále dokola. Dobre, veľmi veľa sme sa dozvedeli a už sa to tu hromadí, ty kokos. Dobre, poďme na to. Bang, spokojnosť, maj sa. Vy idete... Kristia, sa vždy zlaknem toho zvuku. Dobre, poď nakupovať, vítaj. Tak to si vyčistíme a ideme na to. Bang. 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 Tak, povedzte mi, dáme pani, čo máte nové, ako ste slavili Silvester? Ja som ten Silvester bral ako proste každý klasický deň. Ako pondelok, utorok, stredu, štvrtok, piatok proste. Bral som to normálne ako klasický deň. Nič špeciálne, iba pár ohňostrojov, aj to bolo také chabé, aby som bol úprimný. Utreme si toto, aby to išlo lepšie, aby neboli znechutení zákazníci. Koľko za ty bereš, aký nákup? Dobre, dobre. Uzrieme koše, či nie sú naplnené. Ešte zatiaľ ne. Poďme si to zatiaľ vyčistiť. Do tu trúby zase, aký debil. Jaj, ty si tu už, dobre. Jedeme na to. Tak, super. Doplň produkty z police. Nemôžem. Koľko sa tu musí splatiť? To dostane cez držku, keď to nesplatím, akože mi chceš povedať. No dobre, musíme tankovať, chlapci, proste musíme makať, nedá sa nič robiť. Musíme tých $800 splášiť. Takže žiadne nakupovačky, nič teraz. Počkaj, ježiš, ale keby to tak netrvalo, však výstup, bože, vykrič to z okna, čo chceš, ako objednávku. Dá si kúpiť palivo, však teraz som kupoval palivo. To čo je? Teraz som pred chvíľou kupoval palivo, ty kokos. Čo? Čo sa deje práve? Ja som debil, ja som tupý chuj, ja som dementný, vytupený, sprostý debil, ja som mu zabudol toto otvoriť. Nevadí, stáva sa, to sa stáva pod nátlakom. Ale pobavilo ma to, že ja som mu počúvaj ma, ešte chvíľu budeš vytrúvať, tak pôjdeš do ryti. Chápeš? Aj ty. Ešte chvíľu vytrubujte. Ešte chvíľu tu vytrubuj. Poďte všetci do ryti, keď sa vám tu nelúbi, zmizni. Kriste, páne, nevedia vydržať, jak bratislavskí šoféry, ty kokos, fakt. No a poďme. Musíme to splatiť, musíme to stihnúť, pani, však to nie je tak veľa, $800. Tak, $32, výborne. Ideme na tohto zákazníka. Takto. Musíme zarábať proste, Ja mu môžem zatiaľ poslať, koľko máme? 352, tak ja mu pošlem takto 125, tak. Dobre, aby sme mali nejakú čiastku z krku, vieš jak? A ideme dál, pretože dneska musíme makať proste. Máme ešte aj požičku splatiť, to som nevedel, že tá púčka je na čas, že tu musí splatiť za 15 minút. Keby to viem, tak šetrím nejak. Ale dosť roboty tu je, ty kokos, musím uznať, pozri sa. Musím behať odtiaľ sem, dobre, zákazníci tu nie sú pri palive, ale tu je jeden. Aha, to si odišiel, dobre. A bordel čo?
Bordel nevieme vyhodiť po sebe? Ešte aj bordel mi tu budú robiť. Tak, super. Nebudeme tu mať predsa totok bordel, fuj. Tak, ale klesá mi trošku totok, jak sa povie. Aha, alebo tu sú šlápoty, preto mi klesá útolnosť mojej stanice, alebo jak by som to nazval. Alebo spokojnosť respektíve. Dobrý deň, vítajte tu, vítajte na našej pumpe. Máme najkvalitnejšie palivo v celom okrese. Super! Dúfam, že sa ti ľúbi, ak tankujem, pretože moje tankovanie je zo všetkých tankovaní najnatankovanejšie. Kokos, ale takto to nesplatím, keď tu budú hluché miesta, keď nebudem mať čo robiť, chápeš? Ale tá nová pošta ma tam štve, ideme to vybaviť. Pošta. Je to iba jeden dom, veľa služieb v ňom, veľa tu vybavíš, možno si zarobíš. Pošta. Pošta. Žlté auto má. Pošta. Pošta. Posol dobrých správ. Nebudeme to čítať, nechce sa mi je to strašne dlhé a za tú dobu by sme mohli spraviť o mnoho viac. Pome. Nech to odsejpá. 2,49, musíme dať vyššiu cenu, ono sa to neuložilo, dáme pani, mám pocit. Sice ja som to nastavoval tam, ale to sa tam proste neuložilo z nejakého dôvodu. A dobrý deň, iba zima v januári na kabriolete, ale dobré číro máš, musím uznať, ty vole. Možno aj preto má kabriolet, že sa aj vlastne nevošli pod strechu. Tak super, ideme poslať peniaze, pretože máme 8 minút, takže musíme poslať rýchlo peniaze, pújčka. Výplata, pošlem ti takto 250. Koľko nám chýba? $425, to by sme mohli dať. Môžeme sa zahrať na chvíľu na Lidl. Niekedy musíme spomaliť takto, lebo keď už to je moc blízko, alebo je toho veľa, tak musím spomaliť, aby som to neposielal, aby sa mi nezrušil. Akurát som chcel povedať, že aby sa mi nezrušil môj streak. A posielal som to proste, no nevadí, odznova. Teším sa, keď už budeme mať pracovníkov, dáma páni. A ešte na pani som počul, že budeme mať aj sklad na letisku, asi aj letiskovú pumpu budeme mať, ja neviem. Škoda, že máme otvorený tento shop ešte, tento workshop, lebo čo som to hral len tak pre seba, tak tam sa fakt, že dobre zarábalo, ty vole. Musím uznať, že tam sa proste super zarábalo, ty kokos. Fakt, že to nemalo chybu. Dvihneme cenu paliva, základnú cenu, dáme $3 takto. Sice všetci odídu, ale však to nevadí. Nevadí, oni dojdú, už idú, pozri sa. $3 za benzín, ale oni idú. Čo? Počkaj, čo? Prečo si to zastavila? Však pumpa je až tu. Tak na toto mám povolené jedno. Ženy poblúznené. Jaj, aha, už som to pochopil. Ona sa tu zastavila, pozrela sa na cenu, že $3, tak to nechcem. A odišla preč. Ja musím splniť svoju kvotu, chápeš? Ja musím splatiť požičku. No, prvý zákazník za $3, výborne. Proste musím to spraviť, je mi to ľúto na pani, ale jednoducho musel som dvihnúť cenu, pretože aj ja mám svoje veci, ktoré musím poplatiť a tak. Čo si myslíš, že len ty máš svoje veci, čo musíš poplatiť, alebo čo? Ale teším sa na toto. Car wash, budeme mať umývačku, budeme umývať auta, ty kokos, to bude halus. To ma bude baviť celkom, si myslím. A ešte v tomto časti asi nakúpim poličky, pretože máme tu toho fakt, že málo. Máme tu len snacky, si môžu kúpiť ľudia snacky. A ty si zobral niečo z regálu, v ktorom nič není. Gratulujem, congratulation. Ja neviem, či som nič neobjednal, alebo čo, ale proste nejde mi to. Dobrý deň. Sme radi, že ste navštívili našu pumpu. Jaj, čo si hovorila, nerozumel som ti, ale nevadí, vypýtal som o teba trošku viacej, ako si chcela, ale však hádam sa nebude nevať na mňa. A asi sa musia minúte zásobiť, čo tam sú proste, až potom sa to dá doplniť, ja neviem. Lebo proste pozri sa, nič tu nemám. A keď vojdem do skladu, tak tu sa mi interagovať s týmto regálom nijak nedá. Aj keď prídem na počítač, proste nemôžem nic, jednoducho nemôžem nič proste. Ja neviem, či mám nakúpiť niečo alebo čo, však som už teraz nakúpil, ale ja nemôžem teraz nakupovať, pretože musím proste splatiť požičku a keď splatím požičku, tak až vtedy to proste nakúpim. Sorry, hopla, pardon. To by sme mohli stihnúť, že mám $350, pošleme mu takých, čo ja viem, 200, nech mi niečo dostane. 206, tak tomu pošleme 140, aktuálne pújčka, ešte $219 musím splatiť. To bude pohode, to bude ľahké. To dáme pani, aspoň nedostaneme cez držku, chápeš? A dúfam, že to pôjde dať aspoň na 5 eur tá cena za liter. Kokos 5 eur za liter, to by sa jak zarábalo, čo ti dáva, nebuď blázen. To kam zmizlo? To čo bolo?
No mne je nagrcanie po tomto, čo sa stalo. Dáme si spomalený záber, že som to nablokoval, hej? Spomalený záber. To bol proste bug hry, toto není moja chyba. Tak $40 potrebujem. Máme na to minútu, poďme. Musíme to zvládnuť. Poďme, máme na to minútu, potrebujem ďalšie auto. Dojdete ku mne niekto. Nikto sa nedojde, ty kokos. Dojdete sem niekto. No, poď sem, ty si moja záchrana, kámo. Natankujem aspoň za 50 eur. Nech to môže splatiť a mať pokoj. Poďme rýchlo, máme na to minútu, ty vole. Rýchlo, vystup. Vyskoč z toho. $44, máme 46, musíme to zvládnuť. A vlastne môžem to splatiť, ja debil. Však to je 40, ja mám 46. Yes! Je to tam. Stihli sme to a nedostali sme ani cez držku. Tomu hovorím úspech. No nej tu nič proste, sorry. Nej tu proste nič, pretože neviem, jak mám doplniť police. Sorry, je mi to ľúto. A ideme doplniť pána policajta. Tak, super, výborne. No sťažuješ sa, je mi to ľúto proste, ale ja neviem, jak to mám doplniť, chápeš? Netuším, nevím ti povedať. Musíme dať, ja neviem, toto čipsy. A tak to skúsime, koľko to je? $64, sakra. 52 na to tiež nemám, ty vole. Musíme toto $12, 37, to by sme mohli objednať. Kapacita, čo? Dobre, dáma pani, ja som na bode mrazu aktuálne, pretože nemám penáze, nemám produkty na pumpe a dochádza mi benzín. Viete čo to je? To je proste kritický bod a došlo mi sem auto, takže ak mi nevidie benzín, tak ja neviem, skončili sme asi, alebo ja neviem. 19,8 litra paliva máme na pumpe, to je v riti. Dúfam, že sa z tohto bodu dá dostať ešte. Ideme skúsiť objednať palivo, čo to dá proste zatiaľ. Skúsim objednať maximum, čo to pôjde, 100 litrov. Koľko máme? $91. Ani to nemôžem proste, ani to. Ja neviem, čo mám robiť, ty kokos. Čo mám v tomto bode robiť? Ja neviem. No nič, dáma pani, ja to skúsim ešte pozrieť na internete, popozerať všetko, že proste čo je toto zač, že proste prečo som v tomto bode a to sa mi vždy stáva, aj keď som to hral sám. Teraz sa mi to proste toto stalo, že som sa dostal do tohto bodu, že som nemal ani palivo, ani kúpiť som ho nemohol, nemal som ani veci, nič proste. Ďakujem vám za pozretie dnešnej časti a vidíme sa u ďalšej časti z hry Gas Station Simulator a majte sa krásne.